A od septembra minulého roku upozorňujeme túto koalíciu, že sa tu valí vlna zdražovania. Nepočúvali nás. 5-krát sme zvolávali mimoriadnu schôdzu, ktorú vždy zrušili na začiatku, aby sme sa bavili práve o takýchto veciach, o ktorých sme hovorili dopredu, ako je napríklad aj znižovanie daní. Ale ako sme aj teraz počuli od pána Šipovša, že ešte sa tým koalícia nezaoberá. A kým sa tým bude zaoberať, už bude veľmi zle. Pokiaľ príjmeme opatrenie, alebo príjmete opatrenie, ktoré sme my prijali pri priechode slovenskej koruny na euro, že jednoducho bude musieť byť na cenovke zobrazená cena pred a po znížení, kde bude jasne vypočítané, že to musí byť lacnejšie o to percento. A vy určite tak to bude potom v poriadku. Ak hovoríte o tom, že krásne sa hovorí o rozdávaní, ak tu niekto nezmyselne rozdáva, tak je to váš minister financií na nezmyselnú lotériu, ale rovnako aj na odmeny za očkovanie treťou dávkou. Veď ja vám poradím, kde tie peniaze dostanete. Veď je tam 300 miliónov, ktoré ste si schválili na očkovanie seniorov nad 60+, a každý má dostať 300 eur. Toto dopadlo mizerne, pretože pokiaľ vieme, tak nejakých 10 000 ľudí sa dalo len zaočkovať. To znamená, máte tam 200 miliónov bez problémov k dispozícii na to, aby ste všetkým ľuďom pomohli. A nie tak, ako populisticky dnes pán Matovič alebo kedy povedal. A kde má zobrať? No, v zdravotníctve? Alebo má deťom brať? Ja vám hovorím, kde tie peniaze má. Keď bol v parlamente, dokonca ponúkal 500 miliónov, pán Šipoš. Dobre, je to pravda? V čase, keď je zle, treba ľuďom pomôcť, aby sa nedostali do chudoby, tak ako to robia v Poľskej republike, kde idú znižovať DPH-čku na potraviny na nulu na nejaké prechodné obdobie. Naše riešenie sme ponúkali už dávno. Oni premerhali ten čas, neboli ochotní o tom rokovať a bohužiaľ dnes vidíme, že tie dopady sú enormné. Ak teda vaši poslanci schválili v tom pôdohospodárskom výbore, že poďte sa zaoberať tou 5% DPH-čkou na základné potraviny, tak buďte férovi a sadnite si, zavolajte toho Sulíka, ktorého kritizujete, že v Dubaji aj s pani prezidentkou, a nech tu pracujú, nie v Dubaji, tam kavu varia alebo neviem čo iné robia. Tuto sa treba o ľudí starať. Dobre, preto sme boli na protestoch, preto sme zvolávali protest, aby sme povedali, že tohoto už dosť, je to stačilo. Je potrebné sa s tým vysporiadať. No, vám sa nepáči, že ľudia prídu na námestie a povedia jasné nie tejto vláde, ktorá sa tu neustále háda, nepomáha im a prináša tu nezmyselné veci, ako sú napríklad dohody obranné. Pamätáte si, čo povedal pán Sulík o opatreniach? Opatrenia sú zlé, chaotické a vôbec sa nečudujeme, že ich ľudia nedodržiavajú. To je taká schizofrénia, pán poslanec, ktorú máte vo vlastnej koalícii, že z toho sa neviete vymotať a sa točíte stále v tom jednom kolotoči. Musím povedať, že dlhodobo táto koalícia jednoducho nerešpektuje ten konsenzus, ktorý tu bol predtým v zahraničnej politike naprieč politickým spektrom, aj ignoruje opozíciu a ignoruje aj predsedu zahraničného výboru, v tomto prípade opozičného. Preto sme zvolali mimoriadne zasadnutie, aby sme pána ministra požiadali, aby nám vysvetlil, aké ohrozenie teda Slovensku hrozí. Mrzí nás, že neprišli napríklad koaliční poslanci. Napríklad pani poslankyňa Tabak napísala, že sa nezúčastnila kvôli tomu, že to zvolali opoziční poslanci. Ale tu ide predsa o bezpečnosť Slovenskej republiky. A my si myslíme, že sa tu len vytvára domnelé napätie, pretože samotný prezident Ukrajiny Zelenský hovorí, že Ukrajinci sa nemajú čoho obávať, môžu pokojne spávať, zatiaľ čo u nás sa mobilizuje, aby sa vytvárala nejaká clona a možno aj napätie na Slovensku, aby ľudia potom povedali, aha, tak ja si potrebné nejakú dohodu so Spojenými štátmi prijať, pretože je tu naozaj ohrozenie, čo my odmietame. Platí, že tu máme článok 5 podľa zmluvy z NATO, ktorý hovorí o tom, že v prípade, keď bude jeden z členov napadnutý, tak im prídu na pomoc. Ja nemám pocit, že by bol jeden z členov napadnutý. Ale čo hovoríme, že tu musíme dbať na dodržiavanie medzinárodného práva, aby sa tu rokovalo. A nie, aby sa vyvolávalo napätie, ako robí táto vláda, keď zvoláva Bezpečnostnú radu a ukazuje sa, že to jednoducho nie je opodstatnené.